Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Základ 1. Ten muž je nejaké jablko. Manden spiser et æble. Manden spiser et æble. Hun er en pige. Ona je dievčaťom. Han er en mand. On je nejakým mužom. Manden og kvinden. Ten muž. A tá žena. Han spiser et æble. On je nejaké jablko. Ona je ženou. On je muž. Som muž. Som ten muž. Tá žena je nejaké jablko. Nejaký chlapec. A nejaká žena. Nie žena, ale dievča. A posledné, ten muž. A tá žena. Perfektne.